Takže zdravím vás všetkých zo Francúzska, ako všetci viete. Zdravím vás z tohto nenormálneho nejakého toho vodného diela. Neviem, ako sa to po francúzsky volá, lebo viete, že v tých starších spotoch ste sa dozvedeli, že moja francúzština je na úrovni batoľaťa, takže... Boli to spoty naozaj. Tuto je prístav, Patrik, pomôž mi troška, jak sa to volá. Je to prístav Honfleur. Výborne. Teraz môžeme vidieť, ako sa vyrovnáva hladina medzi Seinou a čím? Ale tým ostatným dokom, alebo ja neviem, ako by som to nazval. Išidok. No a teraz môžete vidieť, prosím vás, príďte sem, ako... Napúšťajú vodu. Ako... púšťajú tú vodu. Je to podľa mňa nenormálny úkaz, ktorý môžete vidieť, hej. Samozrejme, všetko je za peniaze. To je aké z doma napúšťavam do váne. Viete o tom, že ja som veľmi dobročinný človek, tak ja som si to zaplatil, aby ste to všetci vy, čo tie peniaze nemáte a nemôžete tu prísť, aby ste to videli. Potom mi nenadávajte, že som že som židak, hej. Špina smeti, hej. Špina smeti, presne tak. Charakter. Dobre, čiže zdravím vás. Počkaj, teraz to musí byť také. Hangover, a ty už to